Teraz som si to snažila u Mira práve že vyžehliť. Pretože som ho trošku skritizovala, že cítiť na ňom český prízvuk. Že ako veľmi cítiť, že v tej Prahe on tam žije a vraj kapela je taká, že viacej menej Česi sú tam sami, takže už to tak trošku cítiť, Miro. Prepáč, dobré, a teraz opäť som to bojím pokrčila. sa niečo povedať normálne. Ja, vieš čo, môžeš hútorec. No, ale Miro podľa mňa si žehli vlasy, keď sme rozprávali o tom žehlení. Nie, vlasov sa nemôžeme dotknúť, to je jeho modla. Žehlíš vlasy? Žehlím. Dnes som žehlil, priznám sa, ale prádlo to teda nežehlím. To si radšej na seba vezmem pokrčené. Ja sa ti tiež s niečím musím priznať. Keď sme naposledy o tebe hovorili, tak ja som na tvoju adresu povedal, že a možno Miro zaujme najbližšie nie svojim imidžom alebo tým, čo sa o ňom píše, ale svojou hudbou. Tak to sa ti priznávam. A konečne máš možnosť. To som veľmi rád, že konečne sa nebudeme baviť o mojich vlasoch, mojej orientácii, mojej manke a podobných veciach. A budeme rozoberať normálne proste muziku. Toto je nový album mirošmajda.com, ktorý vyšiel pred mesiacom. A my sa veľmi tešíme. Ale budeme rozoberať aj tvoje vlasy, aj tvoju orientáciu, aj všetko. Miro, počúvaj ma, ale najskôr teda k tej tvojej hudbe a k tomu novému CDčku. Ja som sa kdesi dozvedela, že ty si nemal žiadnu celebritu, ktorá ti to pokrstila. Chvála Bohu. Nikto nechcel, či? Práve, že chceli, ale mne to prišlo akoby rozumné, keďže som tú dosku spravil skutočne pre fanúšikov, pretože to je moja priorita, robiť to pre ľudí. Áno. Tak sme proste zobrali šáňa, skočili sme medzi ľudí a pokrstili sme to priamo s fanúšikmi v Prahe. A budeme to krstiť aj 3. mája v Bratislave v klube Randall. Presne rovnakým spôsobom. Ale najprv Praha. Teraz si 6. mal koncert v Plzni. Teraz v piatok budeš zasa, myslím, že Krnov je tam. Samé české mesta. Ty si čo, zanevrel na Slovensko? Ale určite nie, ale tak tie Čechy sú väčšia krajina dvakrát, sú viac rokovejší, takže proste ideme len tak s prúdom, no. A teraz sa dotknem tých tvojich vlasov, nie fyzicky, ale bude to ako téma, tak predsa len to je taká vec, ktorá je taká typická pre Mira Šmajdu a to tvoj účes a to riešia absolútne všetci. Takže vraj máš oveľa menej vlasov. Čo sa stalo? Spálili sa pri žehlení, alebo Polovicu som si... Áno, je to vekom, no už proste starnem. Nie, dal si sa 60-ka na ostrihať. krku a ostrihal som si to, no. Polovica išla dolu, lebo už mi to prišlo také, že už je to ťažšie, jak ja, tak... Dobre. No a to bol tvoj nápad, alebo ti to niekto poradil, opäť nejaký image maker, že OK, musíme zasa niečím zaujať? Čo ja viem. Tak veď meno si meníš, účes si meníš aj teraz, tak ja neviem. Tak život je zmena, ale tak ideárne to prišlo také, že potrebujem troška odľahčiť tú hlavu. Odľahčil si aj svoju hmotnosť, teda schudol si, zhodil si niekoľko kilogramov, konkrétne 16? 14? No, 14-15, už som 2 pribral, takže... 14-15. A áno, naposledy ja si pamätám, aj ty si asi spomínaš, keď sme mali Mira vo vysielaní, tak prišiel taký vycvičený, taký, áno, mal si taký svalnatý, si bol tie tehličky, ktoré si nám nechcel ukázať. To bolo skoro ako obkladačky a nie tehličky, že to bolo také riadne. Áno, to bolo cítiť aj cez to tričko. Dlažba. No a teraz zrazu takýto chudý, čo sa deje? Nič, je to čisto cielená záležitosť proste. Prečo? Už 7-8 mesiacov som necvičil. Potrebujem takéto životné obdobie prežiť, na nejaké veci prísť a idem si momentálne akoby takýmto štýlom. A už si na niečo prišiel? Prišiel som na niečo, ale ešte potrebujem pár vecí docieliť a potom znova začnem cvičiť. No dobré, ale o tebe sa vie, že ty si vitarián. Čo to presne to vitariánstvo je? Je to pravda, tak ja už som vitariánom 6 rokov. Nie samozrejme úplne na 100% stále, ale posledný, už to bude 7. mesiac, čo idem úplne 100% bez akéhokoľvek ústupku na čisto len na živej strave, iba surové ovocie, surová zelenina. Živých zajačikov po polinách. Živých zajačikov. No, Ale mohol by si povedať, tuto napríklad vidím na tanečníkoch hip-hopu, že sú teraz trošku takí prekvapení, možno, že o tom v živote nepočuli, tak už si povedal, že teda len na živej strave a zelenina, ale prečo? Možno, že to osloví aj niektorých tuto. Prečo? Tak tých dôvodov je viac. Prvý dôvod je to, že napríklad mäso, akoby
jednak nemám na ňo chuť, nepotrebujem ho a potom je tam nejaký ten morálny dôvod, že nechcem zabíjať zvieratá alebo nechcem tomu prispievať. A potom je tam ďalšia vec, že sa potom cítim strašne dobre. Ten príbeh je taký, že keď som mal 18, tak som mal asi 80 kg, strašne som cvičil. A potom jedného dňa som sa dozvedel o tom nejaké informácie a povedal som si zo dňa na deň, že to idem skúsiť. A vtedy mi to proste ostalo. A dokonca aj teraz, keď cvičím, tak idem väčšinou, aj keď napríklad naberám fakt, že veľa hmoty, tak idem 70-75% surovej stravy. A skutočne sa to dá. Čiže surová zelenina, ovocie, žiadne živočíšne produkty, to znamená, že maslo, vajcia, síry, nič? Niekedy sa musím priznať, že si ujdem ale fakt, že na surovej brínzi. Tu strašne milujem a teraz sa teším na májovú. Takže sú výnimky, to je dobré. A ty ako Slovák, túto ti schvaľujeme. V jednom filme som dokonca videl, tam bola taká veteriánka a plakala nad uvarenou zeleninou, pretože tvrdila, že tým, že ju uvarili, tak tú zeleninu zabili. A keď som sa dozvedel, že ty prídeš, tak som si hovoril, či aj ty sa na to takto pozeráš. Plačeš nad uvarenou zeleninou? Ja nad tým neplačem, ani to tak neberiem. Ja to neberiem tak, že sa teraz hádžem do nejakej krabice, že ja som vegetarián, alebo ten je vegetarián a ten nemôže toto. Ja sa nerad zaraďujem, že sa nazývam vegetariánom alebo tak. Proste keď mám na niečo chuť, aj keby predo mňa niekto postavil kačku a mal by som na ňu chuť, tak si proste dám. A nebudem sa nejako obmedzovať, ale akoby nepotrebujem to. Fakt to nepotrebujem a cítim sa strašne dobre. Noste kačky. Miro, ty si vzišiel, ak to tak môžem povedať, zo Superstar. Momentálne na obrazovkách televízie Markíza beží ďalší ročník tejto súťaže. Aj máš čas to trošku sledovať? Kvetka vôbec, pravdu povediac, pretože ideme teraz vlastne túru k novej doske a to sú piatky, soboty úplne zabité a v nedeľu a pondelok sa väčšinou spamätávame z tých 2 dní, takže vôbec. Dobre, ako si teda ty spomínaš na Superstar, na ten ročník, v ktorom si ty pôsobil, účinkoval? Vieš čo, strašne dobre. Bola akoby dobrá partia, boli to také prvé zážitky, prvý kontakt s nejakým československým showbiznisom a strašne fajn. No. Ja na to obdobie strašne dobre spomínam, naozaj. Ak sa nemýlim, to bolo v 2009. Ty si tam skončil ako druhý a nemáš niekedy také, že keby som neskončil druhý, ale prvý, keby ma ten chodúr nepredbehol, tak kde som ja mohol byť ako víťaz? Čo ja viem, tak asi by som mal o jedno auto v garáži viac. A koľko ich máš teraz? Teraz mám iba jedno. Ale nie, ja si myslím, že by sa veci nevyvíjali nejak výnimočne. Proste ide v podstate len o peniaze, ktoré sa dajú normálne poctivo zarobiť, takže je to jedno. A ten, ja neviem, úspech na scéne, alebo tak proste nezáleží od toho, či niekto vyhrá 100 000 eur, alebo nie. Je to o tej práci potom. Dobre, to je tvoj pracovný život. A čo súkromný život? Črtá sa nejaký, alebo je tam nejaký pekný vzťah? Bude svadba? Nebude? Dieťa? Z tých vzťahov je tam viac, ale... Ale. Teda ty si nielen vegetarián, ale aj... Počas v turné v každom meste, aj? Zase nechcem takto otvorene hovoriť, tak už sa to potvrdilo. Našťastie žiadne bábätko sa nečrtá, takže to je zatiaľ v pohode. Si otvorila Pandorinu skrinku, tak to vyzerá. A vieš čo, aj ju zatvorme, nebuďme mi takto z rána veľmi bulvárny a veľmi necitlivý. Miro, ďakujeme ti, že si prišiel, že si bol ochotný otvorene sa s nami porozprávať o čomkoľvek a sme radi, že si ochotný si aj zaspievať. Milióny duší, že nás s mužom spája, nekonečno pozemských, no na to stačia dvaja. V medziľudskom zovretí píšu príbeh tela, ktoré v lone splodí najsilnejšia včela. Tak sa zrodí na svetu sen malý aniel, nový ten, posol Boží, diablov sen a v ženskom tele už nebije srdce jedno len.